Zdravím vás! Dnes vám chcem dať krátky tip na to, akým spôsobom môžete relaxovať v prírode. A bude to tip spojený s touto krásnou krajinou, ktorú nájdete veľmi blízko pri Bratislave. Je to Marchek v Rakúsku a v tejto prírodnej rezervácii nájdete strašne veľa krásnych zákutí, najmä okolo vody, plné rôzneho vodného vtáctva, volavky sa tu dajú vidieť. Je tu najväčšia rezervácia bocianov v Európe a jednoducho dá sa tu stráviť veľmi príjemný deň pokojného prostredia. Natočil som pre vás niekoľko záberov, ako to tu asi vyzerá a vo zvuku budete počuť nahrávky vtáctva, ktoré tu spieva v lesoch. Jednoducho takto si predstavujem tú relaxáciu, o ktorej píšem v knihách. Možno sa vám toto video bude páčiť, možno nie. A na budúce si budeme hovoriť zase o niečom inom. Majte sa pekne, ahoj!